Odhaduje sa, že na svete žije okolo 3,5 milióna druhov hmyzu. Dá sa preto povedať, že každý tretí živočích na Zemeguli je chrobák. Tento svet živočíšnej ríše učaroval Michalovi Zacharovi z Prievidze. Už ako malý chlapec si domov začal nosiť rôzne druhy malých tvorov a robí tak dodnes. Rodičia hovorili, že ešte som sa držal kočíka a už som mravce házal do kočíka. Čo behalo, to bolo kočíku, čo sme donesli domov. A to nejako mi to ostalo. Časť rozsiahlej zbierky Michala Zachara je možné v tomto období vidieť v galérii regionálneho kultúrneho centra. Svoje exponáty tu vystavuje už štvrtýkrát. Táto výstava je zameraná vlastne, to sú oblasti tropov, teda okolo Rovníka. Ja som absolvoval asi 15 expedícií do týchto krajín. No a to je vlastne taká vzorka toho hmyzu, čo v tých daných lokalitách sa podarilo zozbierať. Ekvádor, Peru, Nicaragua, Honduras, Belize, Namíbia, Ghana, Borneo či Malajzia. To sú krajiny, ktoré zberateľ navštívil, niektoré aj viackrát a z každej z nich si priviezol rôzne druhy hmyzu do svojej zbierky. Koľko ich má, vám nepovie, lebo ich nerátal. Vypreparované sú uložené v 170 škatuliach. Na výstave ich je 140. Prvý pohľad vám určite padne na pestrofarebné motýle, ktorých je tu najviac. Je tu aj ukážka ako nočných motýlov, denných, proste z tých oblastí. Potom taká zaujímavá skupina chrobáky, čo sú roháče, fúzače, nejaké tie zlatohlávky. Je tu aj najväčší chrobák, čo sveta, hoci není taký veľký, ako zvykne dorastať. Je to Titanus giganteus, fúzač z Južnej Ameriky. Väčšinu vystavených jedincov zberateľ aj sám preparoval. Ten zber je veľmi zaujímavý a niekedy aj dosť rýchly a tá preparácia to už potom je v zime. Väčšinou, keď není čo robiť, tak proste tie chrobáčiky, motýliky sa dajú rozvlhčiť a proste máte zabavu aj cez zimu. A potom si spomínate, kde ste to chytili a ako tak proste máte také fotky. Klasické fotografie hmyzu počas svojich expedícií zberateľ ale nerobí. Keď totiž zbadá nejakého chrobáka či motýla a chce ho mať vo svojej zbierke, na fotografovanie čas nie je. A keby ich nepreparoval, väčšina ľudí by nemohla spoznať pestrosť a tajomstva hmyzu. No, žiaľ, je to o tom, že nedá sa to. Dajú sa teda doma chovať aj tropické veci ako živé, není problém, ale proste, aby vznikla takáto nejaká zbierka, tak to treba utratiť. A samozrejme, treba to robiť tak, akože čo najšetrnejšie. Michal Zachar je pôvodným povolaním zámočník. Dlhé roky pracoval ako chovateľ cudzokrajných zvierat v zoologickej záhrade a tento odbor aj v Prahe vyštudoval. Okrem rozsiahlej zbierky hmyzu, o ktorú sa treba starať, chová doma ešte jaštery, hady a žaby. Chrobáky či motýle najskôr ani vystavovať nechcel, ale priatelia ho presvedčili. Že prečo to neukázať ľuďom, lebo prakticky nikto, alebo skoro málo kto teda môže taký záber toho hmyzu vidieť naraz, tak ma nejako ukecali a toto je, myslím, 180. výstava. Keď ide na expedíciu do tropických krajín, tak si síce vysníva druh hmyzu, ktorý by si chcel priniesť do svojej zbierky, ale napokon je to aj tak o náhode, čo sa podarí a čo nepodarí nájsť. A hoci by sa zdalo, že na exotickú cestu sa musí človek poriadne pripraviť, nie je to vždy tak. Moja žena tomu hovorí tak, že keď mi niekto povie, že sa niekde ide, ja som za 2 hodiny pobalený, môžeme ísť. Aby si človek mal doklady, no samozrejme nejaké peniažky, a tie expedície sú vlastne o tom, čím ďalej ste od ľudí, tým menej miniete. To znamená, keď behám niekde v pralese, kde aj spíme, takže tam nie je minúť. Počas expedície je dobré mať domorodých sprievodcov, ktorí poznajú prostredie, živočíchy, ale aj pomery v krajine. Ono je to o tom, že dosť sa tie pralesy vyklčovali a
ono je veľmi dobre si niekoho nájsť tých domácich, lebo vy neviete ani kam by ste zašli. Treba, keď sme prišli na Borneu, tam máte v kuse dedina o dedinu vyše 100 kilometrov. No, a nemôžete tam hocikom behať po tých políčkach. Tak je dobre niekoho, kto vás čo si kam si vie zaviesť. A je to aj kvôli tomu, že vás troška ináč berú, že keď ste s tým domácim. V ríši hmyzu je veľa druhov, ktoré odborníci ani nestihnú popísať a už vyhynú. Svoj podiel má na tom človek a jeho činnosť. Napríklad v Borneu, kde bol Michal Zachar v priebehu 10 rokov trikrát, pôvodné porasty nahradili olejové palmy. Tým sa zničilo prostredie pre množstvo endemických živočíchov. A tým vyklčovaním vlastne zničí sa biotop a už je to možnosť vidieť len takto, buď nejaký múzea, alebo teraz na tejto výstave. Takmer za každým vystaveným exemplárom hmyzu sa skrýva aj malý príbeh. Nie všetky jedince sa dajú chytiť len tak, že ich zdvihnete zo zeme. Za niektorými treba prekonať aj prekážky. Sme sa presúvali v Ekvadore z jedného miesta na druhé. Sme čakali na autobusovej zastávke a také rodinné domky tam boli a na stene toho domu velikánsky nočný motýl sedel. A ako to išli tí domáci, tak som, že či si môžem ísť zobrať motýla. Prikývli, ale to som nevedel, že oni pred tým domom pestovali ryžu. Ja som preliezol plot, potiaľ to do vody, no a domáci mali zábavu. A ja som sa okúpal. Prejsť za motýlom po pás v rýžovom poli je jedna vec, ale zistiť, ako chutí chrobák či jeho larva, je už druhá. Vášnivý zberateľ takýmto pochúťkam radšej odoláva. Keď sme boli v Peru, vždycky nosíme také nejaké pozornosti pre tie detičky, nejaké, čo viem, keď boli oznáky alebo nejaké sládkosti, alebo tak vždycky sme deti obdarovali, tak sme boli v takej oblasti asi týždeň a za každým sme deťom niečo dali, tak domáci, že najväčšia taká podsta pre nás, tak nazbieral larvy palmových nosacov. Tá larva má asi tak 3 cm, 3,5 do igelitového sáčku a to nám doniesol, akože, že si nás ako idú úctiť. No, nedal som si, odolal som. Súčasťou výstavy sú aj malé vivária a v nich niektoré druhy pavúkov, pakobilka, modlivka, šváby aj mnohonôžka. O tej nám jej chovateľ prezradil, že niektoré druhy opíc ju chytia, urobia jej zle, ona vypustí tekutinu, ktorou sa potom natrú. Je to pre nich prírodný repelent proti komárom. Pre rodičov, ktorí chcú svojim deťom kúpiť psa alebo mačku, má zberateľ a cestovateľ jednu radu. Mali by im najskôr darovať napríklad pakobilku, pri ktorej sa deti naučia, ako sa o živého tvora starať. Pán Zachar ich niekoľko priniesol do galérie a kto chce, môže si pakobilku odniesť domov. Unikátna výstava tropických hmyz je prístupná verejnosti do 18. decembra.